sa trhol rekord istý čas v SMS-kách. Už prešlo pár dní, už sa pripravuješ na to, že ideš zápasiť do tej finálnej top 10. Aké sú tvoje pocity teraz, aké boli bezprostredne v tej chvíli, keď si vytvoril rekord? Moje pocity boli strašne dobré, myslím, že to bolo dosť vidieť aj na tých kamerách, keď som tam proste vyhrkol od radosti. Vyobímal som každého a bol som strašne šťastný a nechápal som z toho ešte asi 2 dní z toho víťazstva. Bol som 2 dní oslavať v kúse bez pane. Oslavoval si aj s priateľkou, ako si spomínal, a tvoja priateľka Marta Dvorská. Tu si nechcel vyťahovať pred médiá pred tým, ako si účinkoval práve v tom semifinálovom kole. Dôvod bol... Ja som ju nechcel uverejňovať vôbec, kým sa neskončí Superstar, pretože jej otec je dosť známy človek, ale to nechcem rozoberať. A nechcel som kvôli tomu vlastne, aby ľudia vedeli, že proste ona je Dvorská a ja s ním niečo mám. Tak čo nakoniec zlomilo tvoje rozhodnutie, prečo si nakoniec s ňou potom vyšiel, keď si vraval, že do konca Superstar a tvoj koniec rozhodne ešte v tejto chvíli nenastal a zdá sa mi, že ani tak skoro nenastane, tak prečo nakoniec si teda publikoval alebo odobril tie fámy, že Marta Dvorská je naozaj tvoja priateľka? Ja som s tým nevyšiel, ona s tým náhodou vyhrkla, proste od radosti, keď bola šťastná, tak ju napadli novinári doslova a ona sa k tomu nejak priznala, neviem, jak to bolo presne, už som to nerozoberal. Proste už keď sa to dostalo, tak už som to nechcel rozoberať ďalej. Mal by si niečo proti tomu, keby teraz Marta prišla k nám a povedala niečo? Nie, nemal. Pôjdeš zavolať, ona to je kúsok. Ja ju môžem zavolať, mne to nevadí. Choď zavolať. OK. No, tak sa nakoniec podarilo, Peťo našiel Martu, Marta poď k nám. Po túto do stredu. My sme ťa práve spomínali, aby si bola v obraze, že teda vyšli ste so svojím vzťahom k médiám a priznali ste. A ty si bola iniciatorkou toho, že ste nakoniec priznali svoj vzťah. Čo ťa k tomu viedlo? Tak ako by som to dala na takú správnu mieru, ani nie, že ja som bola iniciatorkou, ale v ten deň, keď vlastne Peťo vyhrala, tak som bola strašne šťastná. Asi to pravdepodobne bolo na mne vidieť, pretože som veľmi vyskala. A... Preruším ťa, bolo to vidno. Pokračuj. Aj som od šťastia plakala a viac menej som videla, ako už boli fotografovia a kamery na mňa nachystané a asi v tom prvom momente a v tom ošiali, ak sa na mňa všetci vrhli, tak som asi nevedela, že asi ako v tom prvom momente konať. A zrejme asi v tej zbrklosti a v tom šťastí a v takej tej emotívnej nálade som jednoducho asi zrejme to povedala, že som jeho priateľka, ale som strašne pyšná, že som jeho priateľka a som veľmi šťastná. Ďakujem ti za želanie a tvoju pozornosť. Ja ti želám takisto veľa dobrú kondície, super finále, koronované víťazstvom. Čau, dobrú noc, Peter Dvorský. Zebral som zbalil Dvorského dceru, to má byť akože ona. Ale tie noviny tam majú veľa čudne pomýlené, pretože oni tu píšu, že neboli spolu na Banskobystrickom castingu, ja o tom nič neviem. Potom podľa všetko je to staršia dcera Petra Dvorského. Mladšia. A o to vybrali 2 roky na veku, nemá 52, ale 2 roky viac. Neviem ani o tom, že by sme odpovedali. Tak je tu písané, že áno, ľúbime sa, sme spolu šťastne, priznáva, púšte zalúbený pár. Nikto sa nás nič nepýtal. Áno, že sme milencami. Áno, milencami, ty kokso, to je... Keď už tak priateľmi, ale nie milencami. Čokoládu môžem jesť aj na raňajke, na večeru. Nemusím jesť ani iné jedlo. Marta, variť. Marta, vieš variť niečo okrem pudingu? Čo, čaj? Pýtame sa ulice, komu by mala patriť divoká karta, tentoraz to skúšame na eskalátoroch. Môžem na chvíľku vyrušiť ťa? Ahoj. Komu by si z týchto piatich doprial divokú kartu? Adam Ďurica. Eva Gážová, ja by som dal hlas na kartu. Evu Gážovú by som poslal do finále. Nech tam ide. Nech vyhrá. Díky. Že im držím palce. Zašovi by som dala divokú kartu. Román, koho by si poslal do finále? Do finále? Nikoho. Spomínam rád, len bol si jedným z nás, keď sme šťastne rád. Moje hudobné vzdelanie je, že som sa učil hrať na klavíri, spievať som sa zatiaľ nikdy neučil ani. Veľmi neplánujem, akurát mám rád také okrašľočky. Keďže prišiel aj môj brat domov, tak by som vám rád predstavil. Babi, nemá ešte priateľku, takže máte šancu. Toto je môj brat. You are mine, you don't.
You give my anything, you see, you... Otec je huslový virtuóz a som veľmi rád, že sa zase dostala do starej šlapaj a začína zase cvičiť a pracovať na sebe, pretože prestala pracovať a pôsobiť vonku kvôli nám, ako rodine, mne a bratovi, lebo chcel zostať s nami a preto sa vrátila radšej zvonka naspäť. Ale keďže teraz už začíname byť samostatní, zase sa vracia k umeniu. Čo, Doris, čo moja? Prosím. To sú tie faninky, ktoré ma furt len prezvonia a potom neviem, že čo. I used to think that I could not go on. Peťo nepije ani nefajčí, ani nikdy nepil, ani nefajčil. Je pravda, že šampanské som v ruke mal, aj som s ním pobehoval, aj keď len chvíľu. Urobil takú tragédiu, že som s tým behal celú noc, to trvala tá aférka asi 15 minút. A z toho šampanské som ani nepil, to je asi najväčšia tragédia z toho celého. Keď už to napísali, som musel aspoň mohol dobre opiť. Na budúce, aspoň budem vedieť. Vieš, čo to je? Opica? Fú. Then I can do it, if I just believe it. Romov je tu dosť veľa. A dosť veľa sa tu aj všetci sa tu skoro poznáme, aj čo je v našom meste. Vychádzame spolu, dá sa povedať, dobre. Nemám žiadne problémy s tým, že by na mňa niekedy niekto zaútočil slovne alebo fyzicky. A zatiaľ je všetko v pohode. Čau. Čau. Ty tu čo v zámkoch? Na ďakujem. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. Čaute. To bol známy taxikár. Tých tu poznám tiež všetkých. Má to do aktivy. Široký záber a každému nasľubuje. Z toho vyplýva, ale že nestíhá sľuby plniť. Spoľahlivosť treba trošku zvýšiť. To doporučujem. Veľmi mu fandíme všetci. Dúfam, že naozaj to aj vyhrá.